27. marca sa po roku opäť zaplnili ulice Slovenska dobrovoľníkmi s pokladničkami a žltými narcizmi. Liga proti rakovine v tento deň zorganizovala už po 19. krát akciu nazvanú Deň narcisov. I tohto roku sa do nej v Holíči zapojila základná škola na Bernolákovej i mestská organizácia Jednoty dôchodcov. Ľubovoľným finančným príspevkom podporili verejnoprospešnú kampaň ako prví žiaci na základných školách na Bernolákovej a Školskej. V každej stried, ktorú s pokladničkami navštívili, žiacky dobrovoľníci vysvetlili, čo je podstatou tejto zbierky a prečo je potrebné na ňu prispieť. Prichádza jar a s ňou aj verejná finančná zbierka Deň narcisov. V tento deň môžete aj vy prispieť ľubovoľnou sumou peňazí. Náš príspevok pomôže ľuďom s rakovinou. Ďakujeme, že ste sa rozhodli prispieť na Ligu proti rakovine. Dobrovoľníci zavítali nielen medzi holíckych školákov, ale navštívili aj mestský úrad. Okrem pracovníkov jednotlivých oddelení patril k štedrým darcom už tradične primátor Zdenko Čambal. Podobne ako v tento deň mnohí ďalší, aj on podporil svojim finančným príspevkom konto Ligy proti rakovine. Myslím si, že každý jeden v rámci svojich možností by tam tú mincu alebo bankovku mal hodiť, áno, aby sme aspoň aj takýmto spôsobom nielen pomohli, ale aj vyjadrili solidaritu s tými, ktorí to potrebujú. Vďaka šlachetnosti dobrovoľných darcov sa pokladničky s logom Dňa narcisov, určené pre túto humanitárnu zbierku, zaplňali aj v rôznych holíckych firmách a inštitúciách i uliciach mesta. Aj napriek nevľudnému upršanému počasiu sa žiackí dobrovoľníci takmer všade stretli s pochopením a ústretovosťou. Symbolický kvet narcisu, ktorý darcovia za svoj finančný príspevok dostali, bol vyjadrením vďaky, ich spolupatričnosti a úsilia pomáhať ľuďom postihnutým onkologickým ochorením. Počas tohto ročného Dňa narcisov v Holíči sa podarilo vyzberať 2701 eur, vrátane príspevkov vo výške 53 eur od účastníkov tradičnej benefičnej besiedky na základnej umeleckej škole. Takto získané finančné prostriedky z celoslovenskej zbierky použije Liga proti rakovine na realizáciu programov, aktivít a projektov v prospech onkologických pacientov a ich rodín. Použité budú aj na podporu prevencie a informovanosti celej verejnosti, zdravotníckych zariadení a nemocníc, ako aj na výskum v oblasti liečby onkologických ochorení.